Čo chceš? Šimon, prosím ťa, aspoň ma vypočuj. Prosím ťa, choď preč, nechcem ťa ani vidieť. A čo som mala robiť? Mala som ťa nechať, aby si mi zatkol sestru? Áno, pretože je pašeračka. Ako celá tvoja rodina. Bohuša zneužili na pašovanie, rozumieš, v mojom aute. V mojom aute! A máš nejaký dôkaz? Myslíš, že ja som taký sprostý? Nie, nemyslím si, ale ja som musela chrániť svoju rodinu. Tak si ju chráň ďalej a mne daj pokoj. Dobre? Šimon, prosím ťa, dobre vieš, že ja som nepašovala, tak ťa prosím. Prosím ťa, choď preč. Choď preč. Fajn. Vieš čo, snaha bola, ale žobrať naozaj nebudem.